Čaute ľudia, vítam vás z dnešného videa, v ktorom si zahráme s Toxicrickom, takže budeme taký trochu hnusný. Myslím, že sa rovno môžeme vrhnúť do hry. No takže, asi by som to rovno landol tam, kde to najviac dymí, keďže som toxický Riko. Dúfam, že takí boti s nami budú landiť. Zatiaľ vidím jedného. A asi iba ten jeden, nie. Tak dokonca dvaja boťáci s nami landia, ktorých vyklepeme len ako prídu iba tš. Takže si myslím, že rovno sa nalútiť a ich pozdraviť. Zatiaľ ešte daje tu lendí. Neviem, kde toľko lendí. Haha, boťák slabý. Ani hýbať sa nevedel. Úplne smetiar. Čo za mňa skúšal? Že sa iba bude pozerať na mňa. Že nechoď nechám, no jasné. Ach jaj, ešte toho jedného nájdeme. Ten je tu tiež lendil, ale nie tu. Aha, už vidím kroky. Tam čaká. Aha, no, ďalší. Že Angel? Že on čo skúšal na mňa? Úplne slabý. Sa mu vysmejem. Ten nevedel ani kde je. Ten tu iba do dverí pozeral. Ach jaj. Strašní boti tu sú. Asi už som v tejto lokácii úplne sám. Takže si myslím, že sa môžeme nautiť a nie, koho tu máme? No ale uteká, ten sa bojí. Ten má úplne bobky, ten sa bojí, že on by dostal. Ach jaj. Prerazíme sklo jak úplne frajerovia. No, asi nám ušiel, nevadí, chytíme si ho potom, nám neujde nikto. Asi iba sa tu nautíme a vidíme sa pri ďalšom fajte. Aha, koho tu už máme. Tak to bol úplne taký boťák. Ten si myslel, že bude pikaxovať do steny, hej? Úplne. Ale že úplne slabej. Ach jaj, to je úplne takový low. No myslím, že tu už asi nikto nevidia. Takže môžeme sa aj popozerať po mape. Či koho náhodou nenájdeme. Takého sopliaka. Že speed limit, nekonečno. Zajímavé. Keďže v tejto hre autá nekonečno nejdú. Takže to je komické. Ale nikoho nikde. Ale sa všetci boja, že ich čo? Vyklepeme. Aha, to tam je. Pomaličky si to obídem. Doťažím matro. Nech som ready. V každej príležitosti. Tak. Tam takto bude určite. Ideme ho čeknúť. Ten dáko stáva. Ten vyzerá byť dobrý. No. Ten tá vedy tu jak keby ide. Na dačom. To je zajímavé. Pozrieme to. Aha, on je tam taký fajt. No dobré.
stromy ničí. Dostal, taký mierny. Počkáme si v kýčku, budeme ako taký. Dostal. Ja som dropol dole. Dead. Dostal také, čo ešte nevidel. Poťah slavy. Že superníku hra. Ale opäť lowky je. No nič. Len takto sa mu vysmiať. Len takto, že ten nič nevedel. Skúšal na mňa také triky, že healovať sa. No pod schodami. Čo tam chcel? Harry Potter je? Že pod schodami bol? No neviem. Asi hej. A koho tu máme, tak tu strieľa. Z auta. Dostal, ale strieľa poviem taký z auta. No ten je stratený, ten nevie. Ten je low. A ten je na tom ako lost. Joj, ten dostal, a aký má loot. Úplnej slabý poťák. Ty. Tak to tu už ide. Úplne zničíme auto. Nech sa nikde nehybe. Aj hore takto strieľa. Aha, také dostávame. Ideme do kríčku. Dostal. A tak to mám taky plán. Dead. Dostal vymazané. Boťák slabý. No nič, kto tu zase? Má s týmto problém. Aha, hore vidím, že takto má. A ja som tu kríčkový pán, takže... Kde je tam dole? On tam na mňa čaká. Tak na. Žer náboje. No žer náboje. Kde si zmizol? Ach, jaj, hore takoho tu máme. Vyhýlujeme sa. Ready. Neznám, ako to dropne. A hlavu si zaberieme. No nič, toxic grid a takúto hlavu má. Tak to je epické. A ja mám shotgunu. Tak to je GG. Koho tu máme? Dostal. Čo skúšal? To je slabý. Ach jaj. Poslední dvaja ľudia. O nič.
Aha. Už strieľajú. Už ma volajú. Nič, tam je jeden. A druhý bude ďa skrytý. Aha, druhý je tam. Na aute jazdí. Asi urobil vodický, no. Neviem. Na čo v tom bude? Vyhýlujeme sa pekne, nech máme full. Ešte taký big shield by sa hodila, bolo by to top. Toxický rig s takouto hlavou? No, tak to nejde nikdy len tak vidno. To sa nevidí len tak. Takéto výmožnosti. Aha. Dead. To čo dostal? Že aké hlavy dostal? Že kde som ho vymazal boťáka slabého. Úplnej boťák slabý. Ach jaj. Ešte posledného ňou mu nájsť. A bude to top. Kto vedie? Aha, ten sa na aute že vozí. Že on má športové auto. Takže. Ten ako nám stával, ten sa nám rozstával. Ten sa nám ako rozostával tu. No. Toto je komický. A je. Dostali sme trošku. To nevadí, minička máme. Do zóny by sa nám hodilo ísť. Zoberieme jeho auto a ideme. Úplne mu to auto čortnem. No nič. Aj, úplne skvěle. Ale ja budem čo? V zóne a on? Nie. Aha, aj on už má auta. Aj on má už auta. Dajme pozor na ňo. Dostal. Úplne dostal. Ale ja som dostal. Nič. Prebijeme si pekne. A so shotgunom dáme jedničku. Kde zmizol? Ten sa deportol. Zóna, kamarát. Áno, nič, boťák slabý. Ten čo skúšal. Čo skúšali boti v tejto hre. Úplne som ich vymazal. Tí nemali šancu. Slabí sú všetci v tejto hre. Vymazané dostali. A preto to videjko by to bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite dať like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.